Ahojte ľudia, moje meno je KingPlayer.cz a vítajte pri prvom tutoriáli, ako si zmeniť skin v Minecrafte. Takže ideme na stránku. Ideme na stránku www. Áno, toto je ono. Tak, tu máte skiny, tu si môžete vybrať napríklad Frodo, toho Magogo, no mal. Ja si dám napríklad som späť a vybral som si Bonnieho z Five Nights at Freddy's. Tak. Tu si ho stiahnete. Ak máte originálnu verziu, tak si dáte upload to Minecraft, ale pre neoriginálnu verziu si to, čo ste stiahli, pretiahnete na plachu a premenujete to na char. Tak. No, píšete si do spustiť, ak máte Windows XP, proste dáte si updata percent, no percento updata percento .minecraft bin. Toto tu Minecraft si otvoríte v programe WinRAR. Tak a teraz si nájdete zložku mob. Tak. A toto sem proste vložíte. Tak. OK. No. Všetko zatvárate. A pre ukážku otvorím Minecraft. No, dáme si vegetariánska sekanie podľa fajkania, ale to nevadí. Tak, máme tu napríklad drevený krampáč, trošku to lagovalo, mám zapnutých veľa vecí, to nevadí. Máme ukážku a máme starého Bonnieho. Tak. Takže ak som vám pomohol a páči sa vám video, dajte like. Ak nie, tak povedzte, čo som to spravil zle. Ja si myslím, že som spravil všetko dobre. A to je všetko. Odobrajte, lajkujte, komentujte. Ak by ste chceli ďalšie, tak lajkujte a napíšte mi to do komentu.